Čo ti dali? Sme boli v kúpeľoch u nás na východe a do stolnej jaskyne som išiel a taký štangas mi tam vraví, že vy z boka vyzeráte jak ten kandrač. Vravím, ja viem, mnohí mi to hovoria. A nie, ja ho nemám rád. Všetko, čo mám rád. My vás máme radi, Zuzka. Zatiaľ.